Dobrý večer. Vítajte aj dnes v televíznych správach s Vladislavom Puškarovou a Patrikom Švajdom. Dnes si pripomenie 20. výročie vzniku Slovenskej republiky. Áno, dnes sa stala v Rebusej nehoda. Z toho dvaja sa zranili pri ťažko autohavárie, z ktorej dvaja zle skončili, no z toho jeden sa už neprebral. A ukážeme si aj celosvetovú krízu našich slávnych hercov a spevákov. V detve sa stala nehoda. Dve ženy sa pobili o jedného chlapa. Nevieme, čo sa ďalej stalo, takže Marek Hamšik, dáš nám povolenie a povieš nám niečo o tom viac? Áno, dobrý večer. Tu dnes v detve pri Tesku sa bila Gaľa s Buburom. Bubur ju dopichal nožom asi 15 cm nôž a dopichal ju za víno. To víno sa volá krupinské víno, zvaný ako aj trubadur. Marek, ako prebiehajú policajti pri tomto vyšetrovaní? Policajti akurát zadržali Gaľu, ktorá je teraz vo vyšetrovacej službe. Ďakujeme, Marek, to je asi všetko. Ďakujeme, Marek Hamšik, detva pri Tesku. Takže áno, toto ste videli, zajtra budeme o tom niečo vedieť viac. Takže ďalej ideme. Takže, v dnešnom svete prebieha celosvetová kríza. Najviac krízy sa nachádza v obci Výgľaš pod zámkom. Takže boli sme u jednej rodiny, Ivany Oláhovej a Ľubomíra Oláha. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Asi. Takže povieme si niečo viac. Od Česka sme sa dozvedeli, že je tam prasačia chrípka. Nevieme, ako sa to dostane k nám, takže dávajte si pozor a predbežne choďte k svojmu lekárovi na obhliadku. A neberajte vonka, lebo chytia niekde on mať. Áno. Sú to prasa, bare vás. Áno. Takže niečo vám povie o tom aj Martina Štrbáková. Dobrý večer. Áno, aj dneska z Českej Slovenskej republiky sme sa dozvedeli, že prasačia chrípka sa opäť objavila. Áno, veľmi sa toho boja aj na Slovensku ľudia, či sa to nedostane aj k ním. Takže to je všetko od Martiny Štrbákovej pre televíziu Markízu. Dovidenia.